dobré časy, keď bude Segedin, ja som nešťastný chlap, sa končia. Ty by si mal vyvíjať podľa mňa viacej iniciatív, lebo ja som tu sama a nudím sa tu. Nenaplnený vzťah. Stačí, keď mi tam posuneš, alebo ma chytí za ruky. Manželské povinnosti odo mňa žiada. Veľké očakávania. Nemôžem slúbiť nikomu, že budem celý život ho milovať. Aj nepríjemné priznanie. Bol som vo väzení. Idem sa von asi prejsť. Šokujúci vývoj udalostí. Vyšiel mi test. Ja tu nedám toto. Premiérovej. Kde si, Jani? Svadbe na prvý pohľad. Už teraz na Vojo a v utorok o 20:30 na Markíze.